40 rokov, keď sa pozrieme do tých čias, keď sa elektráreň spúšťala, bol projektový čas životnosti tejto elektrárny. Dnes, po 40 rokoch, vieme povedať, že sme možno v polovičke, možno ani nie v polovičke života, a to len vďaka tomu, že sme vykonali modernizáciu elektrárne. Takisto sa zdokonalili technológie na monitorovanie stavu a v neposlednom rade je to celé úspech a prístup našich zamestnancov, tých, ktorí tu pracovali a ktorí tu ešte aj dnes pracujú a starajú sa o elektráreň, aby bola v dobrej kondícii. Čiže dnes smelo na základe týchto analýz viem povedať, že minimálne ešte ďalších 40 rokov táto elektráreň je schopná vyrábať elektrickú energiu. Minulý rok sme oslavili 40 rokov 3. bloku, tento rok oslavujeme 40 rokov 4. bloku. Dokopy za 40-ročné obdobie obidva bloky vyrobili 260 miliónov megawatt-hodín elektrickej energie, ktorú dodali do sieti. A tieto bloky sa podieľajú produkciou asi 26% na celkovej výrobe na Slovensku. Okrem toho, že tu vyrábame elektrickú energiu, podieľame sa aj na zásobovaní okolitých miest a obcí teplom a doposiaľ sme 16 miliónov megawatt-hodín tepla dodali do okolitých miest a obcí na vykurovanie. Čo sa týka toho výkonu 3. a 4. bloku, on bol postupne aj zvýšený na úroveň a to je dôsledkom tej modernizácie? Áno, pôvodne výkon týchto blokov bol stanovený na 440 MW. Po modernizácii a bolo to vykonané v dvoch krokoch. Prvý krok bol modernizácia sekundárnej časti a zároveň bol vykonané aj zvýšenie výkonu na reaktore na 107% toho nominálneho výkonu pôvodného a tým pádom v súčasnosti jeden blok dodáva do sieti 500 MW. A je to strop, alebo ešte je cieľ možno zvýšiť ten výkon? Sú tam ešte ďalšie možnosti, aby sme dokázali zvýšiť výkon. Je to celé o tom, že v súčasnosti dokážeme presnejšie monitorovať stav aktívnej zóny, presnejšie monitorovať jednotlivé parametre a samozrejme aj ďalšou modernizáciou sekundárnej časti dokážeme ešte zvýšiť výkon.